našim ďalším vystúpením, pretože v Sabinove sú deti nielen manuálne zručné, ale sú aj talentované, pretože množstvo talentovaných detí a mládeže navštevuje aj miestnu základnú umeleckú školu a nemôžu v našom programe chýbať. Pieseň s názvom Vločka zaznie teraz v interpretácii Vanesky Michalikovej a teraz sa nám predstaví duo Dorotka Jusková a Danielka Chuchárová so skladbou Trpaslíci.
Ďakujeme za krásne šťastie z neba. No a dnešný vianočný a sviatočný program Rádia Regina Východ vysielame z centra Sabinova. To je informácia pre všetkých vás, ktorí ste prišli k rádiam len teraz. My sme na vianočných trhoch v parku pri fontáne, odkiaľ vysielame mozaiku Vianoc v regióne. V nasledujúcich minútach budú znieť z pódia pre vás všetkých poslucháčov i návštevníkov vianočných trhov v Sabinove skladby v interpretácii talentovaných žiačok tunajšej základnej umeleckej školy. Pieseň Celé dni z rozprávky na vlásku zaspievajú Daniela Jusková a Natália Michaliková spolu s Marianou Čekanovou. No a už teraz je pripravená Daniela Kuchárová, ktorá nám zaspieva skladbu Farby vetra z rozprávky Pocahontas. Máš pocit, že ja som len divok a ty poznáš cudzie kraje, svet, čo je nažíváš. Ja pocit v sebe mám, či ten divok nie si sám, keď toho toľko vôbec nepoznáš. Všade, kde sa zjavíš, je mŕtva zem a tu si môžeš vziať. No má svoj život, dušu, svoje meno, každý dvor, každý strom a každý vták. Takí, čo sú ako ty, sú ľudia, to si myslíš, že v tom je celý kríž. No ak sa pustíš po nesprávnych stopách, tak sa plno nových vecí naučíš. Musí počúvoka na bela si mesiac byť a úsmiel divej mačky v očiach máš. Povedz, či vieš piesek, ktorú dôťa brala, povedz, všetky farby vetra rozoznáš. Povedz, všetky farby vetra rozoznáš. Chodníkoch lesa a ber, čo núka lúka, polehaj. Poď ochutnaj tie sladké plody zeme, aspoň raz na cenu sa nepýtaj. Oceán a výchor sú mi bratia a morské vlny plňa moje sny. Tu od vekov sme navždy každý s každým pevne jedným večným kruhom spojený. Kam strom, kam až vyrastiem, vieš, ak ho popravíš, nic sa nedozvieš. A tiež neuvidíš, jak ho odbije na mesiac, veď kde sme, kto sme, tento svet je náš. Aj ty si budeš spievať, ako strmé vrala, povedz, všetky farby vetra rozoznáš. Zem je aj tvoj štedrý dom, ale doma budeš dňom, až keď krásne farby vetra rozoznáš. Naša hviezda
Ďakujeme veľmi pekne za krásnu skladbu v interpretácii žiačok zo základnej umeleckej školy, ktoré na dnešné účinkovanie pripravila pani učiteľka Slavka Kovalíková. No a so mnou na pódiu je už riaditeľka tejto základnej umeleckej školy Katarína Heredošová a prišla nám pár slov povedať o tejto inštitúcii s dlhoročnou tradíciou, množstvom šikovných absolventov, talentovaných žiakov. Čo sa za tým skrýva a čo možno nie je viditeľné na prvý pohľad, pani riaditeľka? Áno, tak za tým všetkým sa skrýva veľká drina a veľký kus práce, hodiny, týždňa a mesiace. A tak, ako ste už, Veronika, povedali, áno, je to dlhoročná tradícia. My v tomto roku sa vlastne dožívame 65. výročia od vzniku našej školy. Takže množstvo talentovaných detí, mládeže vyšlo z našej školy a verím, že ešte vyjde. Na ktoré úspechy svojich študentov a žiakov aj pedagogov ste zvlášť hrdí? No, hrdí sme na každý jeden úspech. Možno by nebolo férové menovať tu len niektoré a boli by sme tu veľmi dlho. Máme za sebou množstvo rôznych súťaží, medzinárodných, slovenských, ale aj regionálnych, ale aj účasť na mnohých svetových medzinárodných festiváloch, či to bolo Španielsko, Francúzsko, Poľsko, Turecko, Ankara, Antália, ale taký náš klenot je účinkovanie vo Vatikáne, na pôde Vatikánu, to je pre nás taká srdcovka. Dnes môžu v našom programe poslucháči a diváci sledovať žiakov, ktorí navštevujú hudobný odbor, ale nie je jediný, ktorý u vás pôsobí a funguje. Viem, že napríklad aj výtvarníkov máte veľmi silných. Čomu sa u vás žiaci ešte môžu venovať? Áno, tak ako ste vraveli, nie len hudobný, ale aj výtvarný odbor, ten si môžete pozrieť aj dnes. Máme tu svoj stánok s prácami žiakov výtvarného odboru. No a máme veľmi silný a veľmi talentovaný tanečný odbor. Ten takisto žnie úspechy nielen na slovenskej pôde, ale aj na zahraničnej pôde. So svojimi žiakmi a ich rodinami a vlastne aj mestom Sabinov prežívate intenzívne celý rok cez umenie a s umením, pretože vystupujete v podstate pri každej príležitosti, keď sa tu niečo deje a je pekné, že aj počas vianočných sviatkov chcete vlastným prispením spríjemniť trávenie Vianoc ľuďom tu v Sabinove. Pripravili ste program s názvom Vianočná hviezda a prípravy pomaly vrcholia, tak aspoň stručne predstavte, o čom bude. Áno, tak tento projektík je na motív norskej rozprávky. Je to rozprávka, ktorá nám dáva tie pravé ľudské hodnoty alebo poukazuje na pravé ľudské hodnoty, ako je šťastie, láska a nádej. A tento projektík pripravovala celú tú réžiu a scenár pani Julka Ondášová, ktorá to zvládla úplne bravúrne. A vy, ktorí budete mať záujem, si to budete môcť pozrieť 21. decembra, teda tento piatok o 16:30 hodine. Máme už len zo pár voľných lístkov, ale verím, že ešte vás na to určite budeme môcť takto pozvať. Ďakujeme pekne aj my za milý rozhovor. To bola riaditeľka základnej umeleckej školy tu v Sabinove Katarína Heredošová. No a pódium bude do tretice patriť žiačkam tejto školy. Vianočné popevky nám zaspievajú Anna Havrilová, Ema Mária Bujňáková a s piesňou Let it snow už prišla teraz na pódium a privolá snehové vločky Liliana Chiškárová. Storm, but if you really hold me tight, all the way home I'll be warm and fine.
schovanie kúpeme zázračnú rybu. Všetko sa ukrýva do bielých kulís. Deťom hrá kapela vianočných ulíc. Ďakujeme veľmi pekne za krásny hudobný vstup žiačkam zo Základnej umeleckej školy v Sabinove. No a na chvíľu teraz pomyselne zostúpime opäť z pódia tu v parku pri fontáne v Sabinove, odkiaľ dnes vysielame. A s mikrofonom sa pomedzi prítomných návštevníkov vianočných trhov vybrala Martina Bačová.